máme cez 45 zamestnancov a museli sme vytvoriť organizačnú štruktúru. Možno komu by som vám ešte povedala, keď raz sa niekto dáte na podnikanie, že vytvárať organizačnú štruktúru a vznikať z jedného človeka na 50 zamestnancov je dosť teda akože terno a nie je to úplne také jednoduché. U nás stala taká vec, pre nás úplne taký najťažší bol asi rok 2008, kedy sme z nejakých 20 zamestnancov zrazu mali zamestnancov 50 a úplne najhoršie bolo to, že z tých ľudí, ktorí v podstate boli na jednej úrovni, sme zrazu z niektorých urobili manažérov a z niektorých riaditeľov a niektorí zase zostali tam dole. A pre tých ľudí to je vždy strašne ťažké akceptovať a vysvetliť im to, že no ale ty nemáš na to, aby si bol manažér, alebo ty nemáš na to, aby si to bol riaditeľ. Takže my sme v roku 2008 mali takú prvú krízu vo firme, kedy nám odišlo naozaj veľmi veľa ľudí, lebo tie veľké zmeny, ktoré u nás nastali, nezvládli, ale hold, bohužiaľ, to je osud firmy, jednoducho, keď veľmi rýchlo rastiete, tak musíte robiť nejaké zmeny, ktoré možno častokrát sú nepopulárne a jednoducho niektorým ľudia